Katolícka cirkev dnes slávi Svetový deň zasveteného života. Pripomenú si ho aj rehoľné spoločenstvá v našom regióne. 2. februára katolícka cirkev každoročne slávi Svetový deň zasveteného života. Zaviedol ho ešte v roku 1997 pápež Ján Pavol II. Stanovil, aby sa slávil 2. februára, teda v deň sviatku obetovania Pána. Tento deň si zvyčajne pred miestnym biskupom reholníci a reholníčky obnovujú svoje sľuby. Sľub chudoby, čistoty a poslušnosti. Aj trnavský arcibiskup sa pri tejto príležitosti každoročne stretáva s rehoľníkmi pôsobiacimi v jeho arcidiecéze. Kvôli platným protipandemickým opatreniam sa tento rok stretnutie uskutočnilo iba online, a to prostredníctvom svätej omše vysielanej cez internet o 11. hodine do poludnia. Počas nej si zasvetení obnovili sľuby čistoty, chudoby a poslušnosti. A tak si veriaci môžu nanovo pripomenúť, že materiálne bohatstvo nie je najvyššou hodnotou. Tiež sa laici môžu zamyslieť nad hodnotou čistoty a vernosti, a to uprostred sveta, v ktorom vernosť a žiadostivosť narúša a ničí vzťahy medzi najbližšími. Napokon môžu veriaci prehodnotiť silu poslušnosti, ktorá je dnes považovaná skôr za slabosť. V našom regióne sídlia tri rehoľné spoločenstva. V Galante Hodoch pôsobia Salesiáni Don Bosca, v Seredi kongregácia sestier svätého Cyrila a Metoda a v Šali spoločnosť Cer kresťanskej lásky svätého Vincenta de Paul. Boh si ma povolal a ja tento deň môžem sebe obnoviť, oživiť a ešte viacej potvrdiť, áno, Pane, som tu, chcem ti patriť. A prečo? Lebo ty mi už dávno patríš. Ty si sa už dávno celý odovzdal mne. Ty si jediný poklad môjho života. Z Galanty pre televíziu Krea Gabriela Halánová.